Nazdar, nazdar, vítaj opäť na mojom kanáli, vítaj pri ďalšom z mojich unboxingových videí. Dneska tu mám produkt, ktorý je definovaný ako produkt, ktorý ťa má podporovať v rýchlosti. Takže fanúšikovia Adidasu a fanúšikovia tých kopačiek, ktoré sú do 100 eur, tak určite zbystrite pozornosť, pretože mám tu Adidas F50 Leak v prevedení LL, to znamená Lace Less, to znamená bezšnúrková, bezkaničková verze. Cenovkou začínajúcou teda na 100 eur, samozrejme s kódom kopackou to bude menej. Takže pokiaľ vás produkt zaujíma, tak dole pod video dávam linky, takže či zo Slovenska alebo z Čech, jedným klikom sa presmeruješ presne na obsah tejto krabice. Čo sa týka práve tejto kolekcie, bavíme sa o Remer Genspec, dobre si to pamätám. Tak či onak je to práve tá ružovkovo-modrá edícia, ktorá na tom ihrisku je fakt, dá sa povedať, neprehľadnutelná. Mne osobne sa veľmi páči. Poďme si teda povedať pár slov k ním. Je to samozrejme teda syntetický produkt, tvorený aj z recyklovateľných materiálov. Znova aj v tomto prípade sa bavíme o 20% recyklátu, ktorý vyplňa práve tento produkt. Na úvod vám hneď ukážem, ako teda vyzerá. Toto je jeho vonkajšia strana. Pohľad zhora. Vnútorná strana. Podrážka. A oblasť. Pety. Čo sa týka práve tohto materiálu, to sa práve veľmi príjemný, na tú tretiu triedu by som ani nepovedal, že môže byť až taký. A čím ďalej tie značky sa snažia ten materiál upravovať, aj čo sa týka práve tej tretej triedy, takže ak sa pozrite na ten model, tak môžete vidieť, že fakt nie je to typ materiálu, ktorý by pôsobil nejako tuho. Aj na nohe, aj po obutí práve ten produkt dokonale obopne nohu. Ale tu musím povedať dôležitú vec, ak máš tú nohu širšiu, určite by som možno tento produkt nevolil, pretože ja s tou širšou nohou už asi po 5 minútach tak som pociťoval práve, že oblasť pety ma celkom dosť tlačila. Takže tento typ F50 je skôr určený hlavne pre tých, ktorí majú tú nohu ušiu. Aj čo sa týka toho nartu, tam by som možno neriešil ani výšku alebo tá veľkosť nartu. Mne osobne, čo sa týka nartu, sedela, pretože je tu gumička, ktorá sa fakt, že dokonale obopne. Takže tam by som to neriešil, ale ak máš nohu širšiu v oblasti bokov, tak tam je jeden z tých problémov, ktorý by som určite riešil. Čo sa týka toho, tej syntetiky alebo toho materiálu, nesie názov Fiber Skin. Je tu aj nejaký ten grip, ktorý je cítiť a je to presne taký grip, aký by som si ja osobne predstavoval. Nie je ani nejaký extra silný, ani extra slabý, je to znova taký dobrý, pomyselný stred a práve tento grip využiješ hlavne teda, keď budeš útočiť na bránu, budeš čo to presnejší a zároveň v tých vyšších rýchlostiach, nakoľko definícia týchto produktov je rýchlosť, a tak ti lopta nebude sklzávať z nohy. Ďalej ešte vám ukážem tú oblasť pety, tá vyzerá teda nasledovne. Sú tu vankúšiky, ktoré sa snažia tú nohu čo najlepšie obopnúť a dodávať aj ten patričný komfort. Čo sa týka podrážky Sprint Play 360, je to podrážka, ktorá ťa, ako som hovoril pred pár sekundami, má podporovať práve to najlepšom zábere a dosahovaní tej maximálnej rýchlosti. Výhodou práve tejto tretej triedy, a som rád, že Adidas to začal používať, pretože konkurencia Nike alebo Puma to už používala dávno, začala tento produkt označovať ako FG/MG. To MG, ak stále neviete, tak je to multi-ground. To znamená, že tento produkt plnohodnotne využiješ na prírodnej tráve, ale aj na takejto umelej tráve. Takže a v tomto prípade tretia trieda, nemusíš riešiť, kde hráš, ty sa sústrediť len na samotnú hru. Čo viac povedať k tomuto modelu, samozrejme, ak máte nejaké otázky, kľudne sa pýtajte do komentára. Ak si neviete vybrať ten správny typ kopačiek, píšte mi na môj Instagramový profil Kopackovo. Tam musím ale upozorniť, píše vás už celkom veľa. Snažím sa odpisovať samozrejme každému, takže ak by to tá odpoveď trošku dlhšie trvala, ospravedlňujem sa. Prioritu majú práve tí, ktorí majú odber na mojom Instagramovom profile. To znamená, že ak sa chceš pridať do tých mojich prioritných followers, mesačné členské stojí 49 centov, čo si myslím, že je nič. Takže ak chceš aj touto cestou podporovať moju tvorbu, budem veľmi rád. A za dnes je to všetko. Toto sú F50-ky. Ďakujem za dopozeranie a vidíme sa pri ďalších videách. Čus!